Máte málo času, ale aj tak chcete zmeniť svet k lepšiemu. Dobrovoľníctvo v čase pre Boha na Slovensku by mohlo byť riešením. Dobrovoľníctvo je oveľa viac, než len venovať svoj čas. Je to záležitosť srdca. Predstavte si, aký vplyv môžete mať na život iného človeka, keď sa podelíte len o trochu svojho vzácneho času. Tu na Slovensku stovky ľudí každý deň menia životy vďaka času pre Boha. Či už chcete pomáhať ľuďom bez domova, učiť deti alebo podporovať seniorov, nájde sa pre vás to pravé dobrovoľnícke miesto. A viete, čo je na tom najlepšie? Nepotrebujete žiadne špeciálne zručnosti ani vzdelanie, len veľké srdce a chuť niečo zmeniť. Myslíte len na radosť, ktorú prinesiete, na životy, ktorých sa dotknete a na zmenu, ktorú môžete inšpirovať. Ale dobrovoľníctvo nie je len o dávaní, ale aj o prijímaní. Nájdete si nových priateľov, nájdete viac zmyslu vo svojom živote a zažijete neuveriteľné obohatenie z toho, že ste súčasťou niečoho väčšieho.